Počkaj. Počkaj, ja to urobím. Nemala by som sa vyzúť? Mohla by si, aj to by nohy si budeš mať mohla. voňavé aspoň. Nebudeš nám smrdeť po ceste dole. Presnivé drevo. Ty cool. To asi nedám. Zaňko cool, trej. Nevadí. Počkaj. Ale jednu nohu, keď tam opreš, Neboj sa. Máme kameň. Samko, Samko, pozor. to je na dvoch. Že ja som taká slabá, že bez teba to ani neurobím. Dobre, idem ti pomôcť. Nie, na to je stopať. Nie! Nie. Na to nemôžeš. Nie drevo. Sámko vypadni odtiaľ. Vypadni odtiaľ. Nie, choď odtiaľ. To máš malé, Tam Samko. máš oný kameň, tento veľký. Ty už máš mokré tričko, Silva? Vyzerá to tak, Neviem, že? roztriechané asi. Ale vyzerá to úplne, že My durch sme mokré. tričko. Nemám. Nemám. Čo si urobí? Ja kameň si nezahodím. Že tak sa leskne. Díky. Nie ešte, nemôžeš. Nemôžeš! Vadí. Samko, budeš chorý, ideš do školy. Dobre. No tak. Však Silva, hento teraz posuň to veľké, ten koniec. Daj som tam. No, Čo som mu popravila. vy ste rovnaký, tuším. Ešte jeden kameň. Nechaj ju tam a dáme kameň na ňu ešte. Nie tak. Nechaj ju tak, jak bola. Sisa, Nechaj ju, jak bola, Samko. Zales. keby hen ten koniec poťahneš tam na breh. Bola. Otoč ju. Silva. Otoč ju. Nie, takto. Takto rovno ju daj. Silva. Tak. A dones ešte kameň. No dobre, tak už to video má 3 minúty, ešte nič nespraví. Musí aj ten sa rozišlo. Tak. Nechaj.